Už žiadne plastové karty, ktoré musíš hľadať niekde po vreckách. Plať kartou Visa v mobile. mobile. Že máš strach o svoje peniaze? Vďaka tokenom je to 100% bezpečné, lebo Visa je posadnutá bezpečnosťou. Podcasty by Zapo ti prináša Visa. Líder na trhu v bezpečnosti pladieb. pre mňa PR veľmi dôležité, ale nie ako, že moje osobné, ale firemné, vieš, lebo jasné potrebujeme ako firma a hlavne, ktorá uvádza nové trendy a teraz nielen v doručovaní, ktoré sú viditeľné teraz, ale aj v nejakej budúcnosti, tak ovplyvňovať verejnú mienku, ale v dobrom, lebo akože my sa robíme nejaký výskum, vieme, že toto môže fungovať, ale potrebuješ komunikovať, že teda ako povedal aj troška, že Ford, že keby sa pýtam ľudí, že či chcú auto, tak nevedia, čo to znamená, on povedal, že dajte mi rýchlejšieho konia, vieš, čiže ako, že, že v tomto zmysle, ty keď vidíš nejaký trend, vieš, že ľudia to budú chceť na základe aj, nazvem to, že nejaké lenivosti, vieš, lebo všetko je na základe lenivosti robené, tak um, potrebuješ ho Keď sa povie, že Paketa prezident bol zasielkovňa, to není taký, že startup názov alebo taký nejaký sexy názov. Čo je, čo je Paketa? Je to startup, scale-up, je to zabehnutá firma, je to rodinná firma, že ako si to definujete? Čo ste? Uh, sme startup, určite môžem použiť uh, tento narratív, že sme startup, už uh, startup, ktorý pôsobí viac ako dekádu na trhoch, na ktorých pôsobí. No a uh, my o sebe hovoríme, že sme digitálna platforma, ktorá udáva trendy v logistike a ja tam vždy dám taký dovetok, že aktuálne, lebo samozrejme paketa v zmysle to, ako aktuálne má tvorné produkty, tak aj z hľadiska budúcnosti, ako sa dá škálovať, ako sa dá rozkračovať aj do iných vertikál biznisu v rámci e-commerce a naplňať na naše misie, tak ešte má to hodne pred sebou. Tak uh, na tom je krásne to, že každý má skúsenosti s nejakým kuriérom vo svojom živote a zároveň ľudia majú často najväčšie nervy na a vy v podstate v tom určujete trendy. Ďakujem za takéto tvrdenie, že určujeme trendy. My sme začali s doručovaním preto, lebo sme vnímali, a teraz budem hlavne hovoriť za Simonu Kionkovú ako zakladateľku, pakety. Vtedy ešte zásilkovne, alebo zásilkovne na Slovensku, vysvetlím len chronologicky, že vo všetkých krajinách, vo ktorých pôsobíme, sme už brandingovo paketa jedine ako, aktuálne v Českej republike naša entita sa volá zásilkovňa, ale samozrejme aj tam ho Česko bude čakať rebranding. Takže len pre uvedenie kontextu tých názvov, nech to máme jasno. A teraz späť do tej histórie, tak Simona tým, že sa v rámci e commerce začala pohybovať, je manžel vlastne jeden úspešný e-commerce projekt v rámci Európy a riešili samozrejme ako každý začínajúci e-shop v tej dobe pred viac ako dekádou, že keď idú expandovať a teda každý Čech alebo naopak Slovák expandoval buď z Čech na Slovensko alebo naopak, tak hľadali alternatívu v dorúčovane, lebo štandardne zabehnuté medzinárodné firmy neponúkali ad jedna nejakú lacnú službu, aby si vedel konkurovať nejakým lokálnym domácim hráčom a tak ďalej, lebo oni majú také drahšie transparency medzi sebou a není to úplne také Easy, takže my sme Ad jedna zjednodušili model cezhraničného biznisu, teda cross-border a logistiku. No a tu sme urobili jednu veľkú inováciu. Tu sme urobili inováciu, že dnes umožňujeme našim partnerom cez jedno API posielať ich produkty do 33 krajín. Čiže tý, keď si nielen začínajúci e-shop, ale či už má stredný alebo veľký, tak nepotrebuješ, keď zvážuješ nejakú expanziu do nejakej krajiny, tak nepotrebuješ si implementovať každého dopravcu zvlášť, prípadne si tam zabezpečiť aj nejakú dodávku alebo autičku, ktoré tam a, zásilky poveze a tak ďalej, tak lebo je to náročné a zbytočne drahé. A zároveň tá konkurenčná ďalšia výhoda oproti tou našou konkurenciou je, že tým, že nie sme jedna medzinárodná veľká firma, a, ako je naša konkurencia, tak samozrejme my máme partnerský prístup k tomu biznisu. Čiže v tých 33 krajinách ponúkame tých najlepších možných partnerov, tých logisticky provedov v danej krajine. Jeden príklad, ktorý hovorí za všetko, také Polsko napríklad. Tam je najsilnejšia značka Impost, ktorá není medzinárodná, áno, už je medzinárodná, keďže urobila rôzne akvizície a začína budovať už svoju infraštruktúru, hlavne teda boxov, či už UK, Španielsko tak ďalej, tak ďalej, ale v zmysle tej konkurencie, tak pokiaľ by si spolupracovala s tou konkurenciou, tak oni by ti nevedeli ponúknuť to, čo ten polský napríklad zákazník má najradšej a čo najviac využíva. No a potom druhá vec je z toho B2B pohľadu veľmi ťažké vysvetľovať, čo Všetko tá paketa robí, lebo je to... Presne, každý vidí iba balíkom, maty a kuriérov a dodávky. Takže tak, nikto tak, vlastne tak, nevie, tak. že ste nejaká technologická firma. Presne tak. A potom samozrejme sme sa rozhodli, aktuálne to v štyroch krajinách, v Česku, na Slovensku, v Maďarsku a v Rumunsku, kde sme sa rozhodli vybudovať aj vlastnú infraštruktúru. Boxov, vydaných miest a v rámci Čech a Slovenska aj doručenia na adresu. Čiže tu pôsobíme a teda... V týchto krajinách ľudia a teda tí, ktorí nakupujú na internete, hlavne poznajú, že idem si na nejaké partnerské miesto zobrať zásilku do pakety, idem do boxu do pakety alebo príde nejaký kuriér z pakety. Takže toto už to, ako nás hlavne ten slovenský zákazník pozná tak keď ideme k tej mentalite foundera a k tomuto celému nejakému narratívu, tak vlastne mentalita foundera aj ten názov vznikol na základe toho, alebo jeden z dôvodov bol, keď tu bol jeden z prvých hostí Cifra, on bol vtedy nahajrovaný manažer vo websaporte a v podstate Mišo Trúban bol ten za zakladateľ firmy a majiteľ firmy a ja som hovoril, že počúvaj Jano, že však ty nejsi ten founder a on že áno, ale ja tu mentalitu foundera mám od detstva, od začiatku a vždy som ju mal a v podstate aj každý môj job beriem ako, že to je moja firma. Jak sa cítiš ty napríklad, že ty si tiež rastol v tom mini corporate ladder až na CEO firmy, ale áno, že nie si majiteľ. Jak to, že to berie, že toto je moje dieťa alebo moja firma? Tak ja to asi mám tak prirodzenie, lebo v každej práci, aj ak keď som bol mimo pakety, tak som to bral ako svoju firmu, že ja inak ako človek neviem fungovať, že ako keby, že potrebujem vnímať, že to je moja firma a že to sú moje peniaze a že tie ja robím a zvedomím, že ako keby tá firma je moja. Takže myslím, že to hovorím, mám nejak v sebe a inak fungovať neviem. A zároveň si myslím ale, že pri veľa CEO pozíciách alebo managing director, jedno aký tomu dáme názov, tak veľa firiem ale hľada už človeka, ktorý majú takúto mentalitu, lebo mať na vrchole pyramidy človeka, ktorý to bere, že však to je len práca a vie, že keď je nejaká kríza alebo niečo, tak povie, že ja idem domov a že to je moja firma, to asi ten majiteľ nechce, vieš. Čiže no keby, myslím si, že v tých dobrých firmách je to aj žiadané a z čoho som taký troška sklamaný, tak sem tam sa stretávam ešte stále na Slovensku, aj v, moj v mojom nejakom okrom a, a, širšom známych, že, že mi hovoria, že Alexa, ty čo pracuješ pre tú paketu, aké je to tvoja firma? Hovorím, že a prečo nie, ale ako ja získavam pre seba nejaký kredit, nejaké skúsenosti, ako keby je to môj profesijný život, a je to môj vložený kapitál cez ten čas, ktorý chcem čo najviac hodnotiť. Takže ako keby to je tá troška, že škoda, že Slováci to vnímajú takto, vieš, že ako keby aspoň nejaká skupina, nechcem generalizovať sa Zeme, že to zamestnanie vnímajú, že ako keby, že nemusíš pracovať na 100%, ale nemusíš vôbec vnímať ako tvoju firmu. Čiže v tomto by sme sa ešte mohli tak troška zmeniť a ísť trocha takým tým americkým spôsobom, že ako keby cez ten veľký sen americký a to, že môžem dosiahnuť všetko. Ja som veľmi rád, že Aleksandr Jančo, GM, generálny riaditeľ alebo CEO Paketa Slovensko, teda prišiel do Mentality Foundera povedať o tej svojej mentalite. No a ty, keď si prichádzal do pakety, tak už tam boli nejaké indicie, že počúvaj Alek, že tu sa trošku v, v salese stabilizuješ, poznáš firmu, kultúru, ale my ťa chceme na toho GM, na toho CEO, že, že nám sa páči tvoja mentalita, poťahneme ťa, že tam bol ten príbeh za tým. Poviem to takým príbehom, že v mojej predchádzajúcej práci som hľadal zmenu, lebo o, videl som, že ako sa a, formuje e-commerce, videl som aké nejaké trendy by a, tá moja predchádzajúca práca, alebo teda tá firma, akými sa mala uberať. A čo všetko mala robiť, len sa to nestretlo s úspechom majiteľa. A som, že OK, že ja chcem riadiť a, raz firmu, ak nebudem teda vlastnú a potrebujem ale hľadať šancu. Potrebujem nájsť nejakú, teda ak nezačnem podnikať nejakú firmu, kde mi tú šancu dajú a že kde budem môcť zastavať aj v nejakej krátkej budúcnosti takúto pozíciu. No a brúzal som taký pracovný slovenský portál, no dobre, dnes už uh, skupine medzinárodnej, a našiel som tam pozíciu, že obchodno-ekonomický zástupca. V živote som taký ako že mashup uh, nevidel, tak som na to klikol z zájmu. A videl som, že nejaká zásielkovňa. Priznám sa, že už v tej dobe som bol celkom doma v e-commerce, ale so zásielkom som vôbec nestretol. Tak som si klikol na, do Google, začal som vyhľadávať ohľadom zásielkovne, zásilkovne nejaké informácie, našiel som rozhovor so Simonou Kionkou a vtedy mi povedal, že dáva missão. celkom dobrý akože biznis koncept a vidím v tom potenciál, tak ako som vnímal trendy aj v logistike aj v zahraničí, tak som prišiel na pohovor a tam som bol totálne v šoku, že v živote som nezažil to, čo som videl na vlastnou oči. Prišiel som na depo, ktoré malo v Bratislave necelých 500 m štvorcových, mali sme tam ofisy v rámci takého vstavku 5 m štvorcových dokopy a čakal ma tam na pohovor Petr Sochora, dodnes môj kamarát, veľmi dobrý, týmto ho možno aj pozdravujem. On bol vtedy CEO slovenskej zásilkovne, prišiel tu firmu dať dokopy do čiernych čísel, lebo samozrejme my sme nefungovali do tej doby alebo doteraz a nefungujeme bez nejakých cudzích investícií. Teda keď odhliadnem nejaké bežné úvery ako nejaký konto korenda podobne od banky, ktoré uh, máme. On ma pohovoroval spolu so svojou takou pravou rukou, ktorá mala, uh, myslím, že 22 rokov a si hovorím, že wow, ja som prišiel do firmy, kde ma pohovoruje a teda si jo, je 25 ročný chalan. Že ja som sa nikdy nestretol s takým niečím a samozrejme smrdela, alebo teda voňala tam veľká príležitosť, veľký pang a zároveň sloboda ale rovnako by som to dal akože do porovnania aj so zodpovednosťou. No a áno, teraz idem k tej tvojej odpovedi, že od začiatku sme sa bavili hneď, že aký je možný prípadný postup, ako tá firma môže rásť. A hneď sme si sadli, o toho sme sa o tom bavili aj z pohľadu tej stratégie. Takže ja za pomerne krátku obdobie od nejakého obchodníka, aby som nabral nejakú skúsenosť cez riaditeľa obchodu. Veľmi ťažké akože si dávať vtedy takú nálepku, keď som tam mal trochu ľudí, ktorých som aj tak musel vyhodiť a nahajrovať nových a podobne, keďže som tam všetko robil sám. No a potom po nejakom ceca roku kolega Petr išiel riadiť iné entity, ktoré v tej dobe sme rozbiehali a pomáhať im a ja som dostal príležitosť riadiť Slovensku. keď porovnáš seba, čo človek došiel vlastne zvonka a stal sa GM alebo CEO a má tu mentalitu foundera a potom máme v Česku silnú founderku, ktorá má najvyššie manžela, ktorý má úspešnú firmu alebo veľkú, čo sú naozaj aké by, že tí foundry, že jak vieš porovnať o to riadenie a prístup k tej firme dvoch pohľadov, ešte aj dva rôzne národy, že, že máte tam veľa zhody, alebo ste úplne iní v tomto, alebo každý si ide nejakú tú svoju líniu, že dá sa to aspoň trošku nejako porovnať toho naozajstného foundra a toho foundra, ktorý je aké by, len príchozy. A určite áno, to je veľmi dôležité povedať, že keď je človek nahajerovaný do takéto pozície, tak si musí chemicky sadnúť s zakladateľom, alebo čiže to je v pozícii CEO, skupiny alebo je to nejaký investor, že musí tam prejsť tá chémia, lebo akože keď tam neprejde chémia, tak tam nie je ani dôvera. Čiže musí tam prísť to fyzično, to si myslím, že medzi nami a s čo alebo ostatnými majiteľmi je. A od začiatku, tým, že keď som ja nastúpil ten rok 2017, sme uzatvárali na tržbách 29 milióna, ten rok len pre takú súku targetujeme za 70 miliónov eur na Slovensku a minulý rok sme sa stali lídrom na trhu v rámci doručovania zásilok nakúpených na internete. Ako som spomínal, zo sme si veľmi sádli a tým, že tá firma bola startup, alebo sme takí maličkí, na Slovensku to bolo 50 zamestnancov, veľmi malé. Ten môj pohovor na uh, CEO uh, bol taký, že som robil vlastne business plan na ďalší rok a ešte nejaký výhľad na ďalšie roky. Čiže ako keby to nebolo tak, že Simona mi povedala, že Alex, že toto je nejaká PNL, nejaký forecast, striktný budget a toto sú nejaké moje očakávania, ktoré musíš urobiť, ale OK. A dodnes uh, Simona, nielen mňa, aj ostatných kolegov, bere veľmi partnersky a bere, že to sú ľudia, ktorí majú knowledge na daný trh a vedia ako sa presadiť na tom trhu. A ona je len, by som to nazval, v pozícii nejakého o, o človeka, ktorý je ten uh, challenger, keďže Simona, mu čo musím si povedať, ma naučila čo som možno nemal, keď som prišiel do pakety. A keď som počúval pár podcastov, čo to bolo preberané, že nie, myslenie vo veľkom. že Simona, kebyže mám pripísať akože minimálne jednu vlastnosť, alebo teda jednu vlastnosť, tak to je, že myslenie vo veľkom, že keď sa stretol so Simona a boli sme maličky, tak Simona od začiatku povedala, že Alex, ja chcem budovať medzinárodnú firmu a keď mne to prišlo, keď som bol ten mladý, ešte v tej dobe prichodzi do tejto firmy a nikdy som sa nestretol s takouto mentalitou, tak to bolo za mňa, pre mňa príjemný šok a zároveň som si rýchlo na to zvykol a musím si po, musím povedať, že, že ma to osobnostne veľmi posunulo aj ako človek a úplne inak rozmýšľam a dnes. Pozerám sa na veci, aj na biznis, na všetko. Keď sme tu mali Uršul Královu, ktorá je v Bloomriči, v podstate head of people a pod taká akoby práva ruka a tiež CEO alebo GM, ona má veľa skúseností z consultingu v Ázii, v Čechách, vo veľkých firmách a prišla upratať trošku už slovensko-americký scale-up aj po exite Peťa Irikovského a vlastne aj e, chrenkové investície. No a ona hovorila zaujímavý ten pohľad presne, že za ňu veľký CEO musí mať tri veci. Makač, hardworker a expert na tú danú oblasť. A tretia vec je tá vízia a to Think Big a on hovorí, že toto ona nemá, čiže ona bude keby vždy iba dvojka v úvodzovkách, lebo bude keby plniť tú víziu CEO, bude tomu dávať štruktúru procesy a uprace to a nastaví to a vlastne zrealizuje tú víziu, ale ona ju nemá. Čiže čo chápem, že ty sa postupne učíš ju mať, takú tú vidieť za horizont, lebo áno, často keď tu sedia foundry, tak uh, rozprávajú o tomto, že oni majú, oni sa snažia vidieť nie len na gerlách, ale sa pozrieť aj do Polska a možno nájsť ten ďalší vrch, ktorý po tých Karpatoch až do Alby ide. Po obchode marketinga, po týchto aspektoch, priebehu nejakého môjho vývoja, osobnostného som sa zamiloval stratégiu. Že akože stratégia, keď som sa aj ja sám seba pýtal, že čo je to nejaké moje prečo, tak ja milujem slobodu, milujem budovať a tvoriť. Že ako keby toto to som ja, čo zase na druhej strane veľmi, nechcem povedať, či, je to unikátne, ale akože čo je v našej firme, aj v DNA, tak so Simonou, ale aj s so ostatnými kolegovcami sa otvorene bavíme o stratégii. Ako keby, že nie je to úloha jedného človeka, ale že je to skupinová debata. A samozrejme, áno, každý je nejak dobrý v nejakej tej kompetencii, áno, chce to nejaký skill lebo vedieť byť stratég, tak ja si myslím, že to nie je nič náročné. To ako keď som s Mišom Pastrom sa bavil o tom, že ako robí kreatívu, a on to častokrát hovorí na konferenciách, že ľudia si myslia, že si sadne do yoga pozícia a to príde zrazu, ale on má foldre a má tisíce fotiek, ktoré sa akože prácne prechádza a je to veľmi štruktúrovaná práca. A to isté je stratégia, že stratégia je, že vieš zmapovať externé vplyvy a interné vplyvy a je za tým matica, akože že, že zasa hovorím, že, že, nie je to nič zložité, že človek pokiaľ tomu pričuchňa, a má ten knowledge base ohľadom toho, že ako sa stratégia tvorí, ako sú na to nejaké modely, ako štruktúrovanie rozmýšľať, ako postupovať, ako o, facilitovať sám seba, prípadne uh, nejaké, nejakých ľudí, tak je to uh, sa uh, easy job ako všetko ostatné. Takže akože áno, uh, že, že, môžem povedať že o sebe, že som silný stratégia a aj paketami umožňuje sa realizovať na tomto poli. Takže spojené sú to nejaké čísla, ktoré dosahujete posledné roky a podľa mňa ľudia viac a viac vnímajú tú značku aj ako bežný zákazný spotrebiteľ. Presne to vysoko saturovaný trh, udávate trendy. A mne sa páči, čo si spomínal v jednom poste, že áno, nie je to nejaká raketová veda, stačí v úvodzovkách mať skvelé procesy, dobre nastavené veci, dať tam kvalitných ľudí do toho autobusu a to, aké by, že už musí samé. Čo chápem, že u vás to bolo hlavne presne nastavenie toho base tých základov a potom... Už ste len prihadzovali dobrých ľudí, ktorí proste realizovali stratégiu. Skrátke áno, ale samozrejme, že tu by som možno povedal z cesty, že nie je to také zaliatej slnkom také jednoduché. A hlavne pokiaľ firma nemá investíciu. Lebo verím, že na trhu sú dva typy podnikania a že sú z investície a bez investície. Keď máš firmu s investíciou a máš nejaké máš nejakú runway a máš nejaké milestones, tak už vieš možno aj v tom prísledovom kole, kedy dostaneš peniaze na nejakú myšlienku. Či už od rodiny, od nejakého a postupne ideš nejakými tými kolami, tak uh, sa ti ide ľahšie. Ale my sme fungovali čisto bez takéhoto financovania. Ja som nastupoval za v tej dobe za 1000 eur, za niekoľko násobne nižší plat ako som mal dovtedy, ale nastupoval som len kvôli tomu, lebo som vedel a uvedol som tomu, že za krátko bude mať niekoľko násobok. To je tá takže, mentalita foundera. Takže tak, ale ten príbeh, keď sa k nemu vrátim, že aby som to vysvetlil, že ako to bolo step by step a minimálne z toho môjho viac ako 6, 6 ročného pôsobenia v pakete, tak viac ako trojnásobne sa obmenil celý tým, lebo v nejakom čase máš nejaký pull cashu na mzdy. A samozrejme, takisto, keď si v nejakom stage asi malý, tak nepriťahuješ nejaký typ ľudí nejaký typ ľudí a ti uveria až keď si nejaký veľký, máš nejaký success rate a tak ďalej a tak ďalej a ešte pred dvoma rokmi keď som zháňal ľudí na uh, pozície head of sales, tak som mal problém. Ľudia, či už priame nepriamej konkurencie, nedôverovali v pakete. Eš, ešte pred dvoma rokmi si povedal, že pokiaľ tá značka, nie je to len nie, niečo rýchlo kvasené a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže s týmto sa určite časť podnikateľov, alebo teda tých možno budúcich podnikateľov, ktorí tento podcast počúvajú, sa s tým stretnú. Ak nemajú investície, tak to je niekoľkoročný voprus, O tom, že vy... Preklade nejakých... senior, chcem nejaký nástupný plat, dajme tomu 2,5-3 plus, iná sa s vami nebavím. Neverím vízii, proste chcem peniaze a doručím výsledky. Tak, je to tak? To je ten lepší príplat. Ten horší je, že takí ľudia neprídu na pohovor. Vieš, takže priťahuješ nejakých ľudí, na ktorých máš peniaze, ktorí ti veria. Tu je nutné si povedať, že a vedieť a zasa sa pozrieť z big picture na tú firmu, povedať si, že aká je tá cesta pre tú firmu a povedať si, že OK, na akých ľudí bude mať peniaze a čo v nich musím hľadať, aby sa mi ten domček skrát nerozsypal. Čiže v tomto je veľmi dôležité za zamerať nie na prax, ale na človek Okay. a na to, aký má postoj a teda povahu. Čiže ako keby, že aj keď nemám skúsenosti, ale chcem a chcem niečo dokázať a ja vidím tú príležitosť tejto firmy raz, tak toto sú tí správni ľudia, tá esencia, ktorú ten podnikateľ potrebuje mať od začiatku, keď začína biznis a nemá cudzie zdroje, cudzie investícia. Musí sa toto celé veľmi zvedomiť a ja to prirovnávam, keď sa o tom bavím s ľuďmi, že postaďme ako drap, sa nedá nejak nezdravo, lebo sú tam procesy, dám preč nejaký sapličen, ale beton musí nejak tvrdnúť, že Nemôžete to obísť, ale stavbu firmy sa dá obísť, lebo keď je trvá poptávka alebo teda dopyt, trhový dopyt, tak tá firma vie rýchlo vyrazť cez ten dopyt, pokiaľ má dobrý produkt. Ale potom tá konštrukcia toho mrakodrapu, teda tej firmy, môže vyrásť nezdravo, není správne odhadnutá a tak ďalej. A na to si treba dávať pozor a veľmi to mať zvedomené, že ako stávam tú firmu, na akých ľuďoch a určite ja za to obdobie minimálne fakt tých 5 rokov do toho človek potrebuje dávať energiu nie štandardnú. To je by som to nazval, že práca 24-7. A človek si toho musí byť vedomý, že prvú dekádu a bude, ako sa hovorí, potiť krv. Čiže to tak je, že to sa nedá oklamať. Že to je ako pri športe. Tak to tiež niekde povedal, že kto pracuje 8 hodín, bude priemerný a kto chce byť nadpriemerný, tak koľko pracuješ? Záleží, ale je to stále viac ako 8 hodín. Áno, je pravda, že, že ja do tohto pomeru, ktorý zvyknem hovoriť, dávam, že... Lebo zase je to aj o trhu. Že ako keď viem, že kto je moja konkurencia, keď viem, akí sú tam ľudia, keď si pozriem ich civičko, keď vidím, ako sú tam týmy, keď vidím, ako, aký majú produktový vývoj, že aký je nejaký aj ten historický TG veľmi dôležité poznať takú analýzu konkurencie, aby ste vedeli, že koľko vy musíte pracovať, aby ste boli lepší. A teraz samozrejme, že ak konkurencia pracuje že 8 hodín, teraz to tak zjednoduším, ale zase štatisticky vieme, že keď človek pracuje 8 hodín, v skutočnosti pracuje len 6. Otázka, aký má skill set na produktivitu, čiže toho človeka, pokiaľ som akože veľký skiller, tak viem jeho job urobiť aj za 2 alebo za 3 hodiny. Čiže to si myslím, že na veľkú časť slovenského manažmentu je možné, že ako keby, že tú prácu vieš akože veľmi rýchlo, že pokiaľ máš moderné nástroje, vieš ako že, že, funguje veľmi projektov, že máš ten skill set, tak vieš zúžiť a zafixiť ten čas. No ale snažím sa ja akože ísť. Toto akože, za to som dostal takú kritiku od mojej ženy, lebo som sa jej pýtal, že volal mi taký známy a že chcel, že aby sme išli na obed, tak som hovoril, že sorry, ja nemôžem ísť s tebou na obed, lebo keď to otvorene, lebo ja som otvorený človek, že nemám z toho teraz žiaden profit. Znie to možno tak nafúkane arogantne, ale strašne si chránim svoj čas. Čiže ako keby, a tiež som to počul v podcastoch, keď som si robil nejakú domácu úlohu, že som si ich teda pár napočúval, lebo som počul s Janom Cifrom a pánom Rosinom ešte predtým, tak teraz som si ich napočúval skoro všetky. Čo som chcel povedať je to, že s tým človekom v nejakej pozícii sa chce zrazu stretávať viacej ľudí, lebo nejaký možný dodávateľ a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, ale tu je nutné, aby človek bol veľmi, veľmi akože skupina svoj čas, lebo mám dve malé deti, takže chcem byť aj otec, a takisto aj manžel, takže a tú robotu zase nechcem čítovať a práve, že chcem byť veľmi produktívny. Takže až možno takto to sem tam z mojej strany vyznie arogantne, že poviem, že, že sorry a takisto si dávam veľmi záležet na príprave, akože že, že keď jednám s nejakým dodávateľom, tak a to ma naučil kamarát, že, že, že rob si polhodinové stretnutia a veľa ľudí z toho šokovaných a z dodávateľov, lebo dodávateľ je veľmi zvyknutý, akože že hovoriť o sebe prvú polhodinu a tak ďalej a tak ďalej, ale ja keď chcem s niekým spolupracovať, tak už poznám Mám na neho referencie a chcem len vedieť a dávam mu nejaké právne zadanie, že na business case, a ktorú len potrebujem vedieť, že či mi bude na zmysel, alebo nie. Takže keby byť veľmi, a že až takto produktívne, že, že to sa mi páči a tu vie človek získať strašne veľa času. Akže to je ten čas je veľmi zaujímavá téma v tomto, tak tam by som vás že ešte chvíľku ostal, lebo zjavne presne čísla a výsledky za vás hovoria. A druhá vec je to, že áno, tá produktivita práce vie byť dnes, dneska vďaka technológiám veľmi zrýchlená, ale vie to byť aj kontraproduktívne, že tým pádom očakávame od ľudí oveľa viacej a tlačíme na nich a dávame na nich ešte viacej úloh, že keď si tu 8 alebo 12 hodín, tak proste si produktívny, tak prosím ťa stihne ešte toto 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 a zároveň chce mať človek presne aj svoj vlastný život, aj sám seba rozvíjať, chce mať nejakú rodinu alebo kamarátov alebo hobby, aby taká že komplexná osobnosť. A mňa toto fascinuje, keď niekto je komplexná osobnosť, že nemá iba prácu a potom má rozbité vzťahy alebo jeho telo je totálne vyživýkané. Takže toto ma zaujalo, keď si povedal, že to, to silné nie a kebyže až niekedy tak ľuďom povedať, že Sorry, z tohto nič nemám a aktuálne ja mám nejakú víziu a misiu a možno sa ti ozvem o 10 rokov. Možno ťa ozvem o 5 rokov, možno aj nikdy neviem, že, že to si jedného dňa ty uvedomil, že takto to naozaj bude, alebo je to tiež nejaká kniha, ktorá ťa k tomu inšpirovala, alebo si povedal, že Alex toto bude mať testa, že, že ak vôbec človek si to takto uvedomí, lebo vie to byť akoby až aj voči tebe veľmi taký dámoklo med, že všetky keby odstrihávam a teraz mám fully fokus len na toto. A, takto, nie, jasné. Čítal som to teda aj o, viacerých knížkach, ale a človek potrebuje byť aj to tak nazývam, že častokrát a, fackaný aj životom a sám sebou. No a konkrétne to bola moja žena, keď tak akože poviem otvorene, tak mi povedala, že keď takto ďalej mi funguje, tak sa s tebou rozvediem. Takže ako keby tiež poznám veľa známych v mojom okolí, ktorí sa bohužiaľ kvôli takto práci rozvedl, lebo akože ten vzťah je uh, o dvoch aj o nejakom dávaní a musíte s tým partnerom tráviť nejaký čas, aby teda to partnerstvo dávalo zmysel. Takže tu som si uvedomil, že OK, Alex, že keď chceš byť dobrý manžel, tak potrebuješ nejak fungovať v práci. Potom prišiel samozrejme ešte aj deti do toho. A nechcem povedať, že neplánované, pre, že naopak bolo to plánovanie a ja som povedal, že Alex, že, že, že potrebuješ si urobiť aj takýto väčší súkromný život, a teda rodiny, a aby som vedel troška spomalať, aby som nemal len tú prácu, ale aby som vedel balancovať a zároveň som vedel, že mi to pomôže určite zvýšiť produktivitu, lebo dve deti a ešte, ja to mám také, že crazy troška, lebo mám tu under tu, takže musím byť doma. Že ako keby, že kúpanie uh, detí, uspávanie, ešte prípadne čítanie knížiek pred spánkom alebo ešte nejaké zahranie sa, uh, tak toto sú moje činnosti každý večer. Podcast Mentalita Foundra ti prináša Campus Cowork. Áno, Campus Cowork patrí medzi najinovatívnejšie miesta na Slovensku. Spája podnikateľov, freelancerov, investorov, profesionálov či študentov alebo kávičkárov. Zároveň organizuje rôzne formy diskusí, inkubačných programov alebo vzdelovacích aktivít. Ja osobne som ich veľký fanúšik a som rád, že na Slovensku máme takéto miesta na podporu kreatívnych a podnikavých ľudí. Najvyššie, ak máš chuť, ozvy sa alebo ma prídi pozrieť na kávičkárov a môžeme nájsť spôsoby, ako môžeš z campusu pracovať aj ty. OK? A teraz späť nášmu hostovi. Počúvaš podcast Mentalita Foundra, ktorý ti prináša Campus Cowork. Teda ako si v tomto aj v tomto mega rýchlom svete, nielen len vašej firmy, ale všeobecne všetko ide extrémne rýchlo. Že ako v tomto nájsť teda tých dobrých ľudí, na ktorých sa vieš obrátiť, vieš na nich dať zodpovednosť a, a, vieš ich uh, nadchnúť tým, že aby ťa v tom nenehali samého, lebo chápem, že vy budujete niečo medzinárodné, nie je to, že CEO slovenskej firmy, ale že vy veľmi, a keďže si aj board member, tak uh, ver, veľmi riešite aj tú medzinárodnú stratégiu, že ako naozaj tých ľudí nájsť a motivovať, že pod nami Robí toto, maj to ako full time job, lebo dneska veľa mladých alebo veľa, veľa šikovných ľudí stíha 5-6 projektov a vlastné podnikanie a side hustle za do toho všetko možné ostatné, že čo tebe v tomto pomáha, alebo ako sa na to pozeráte vy. nehovorím, že poďme teraz dať recept, ako nájsť tých lídrov, ako nájsť tých super ľudí, ale možno aký je ten tvoj príbeh za tým, že ako si si povyberal tých ľudí do týmu, motivoval a teraz ide spolu a ďaká tomu aj môžeš zjavne tráviť čas s rodinou. Nemusíš všetko riešiť sám určite no, že, že v dnešnej situácii si dovolím povedať, že a v rámci toho operatívneho fungovania tá firma dokáže fungovať úplne bezomňa, že ako keby, že teraz, že idem napríklad na dovolenku, tak fakt keď sa nedie nič kritické ako akvizícia a podobne, vôbec nemusím byť na telefóne a vôbec nemusím nič riešiť, že proste som ako bežný človek, ktorý je na dovolenku. No. <laughs> Takže že, že už v tomto stage som, áno, pred uh, x rokmi som v takom nebol, že som bol na dovolenke s počasom s telefónom a že tiež som sa tam manažoval a súval ešte prácu do tej dovolenky. No a ako priťahnuť tých ľudí, ako ich hajrovať, tak to ako my sme, a teraz to poviem, že uh, z dvoch uh, hľadisk, alebo z, dvo z dvoch, z stageov, že poviem jedno za slovenskú a potom za skupinu, tak za slovenskú entitu tým, že sme išli z toho rastu, ktorý som tu popisoval, a teda, že sme mali málo peňazí alebo toľko, koľko sme si zarobili, tak hľadal som ľudí a spravidla to bolo, že vôbec taký job predtým nerobili a nemali žiadnu alebo iba nejakú čiastočnú experience. Alebo prípadne mali len školu a z daného oboru. No ale hľadal som ľudí, ktorí majú veľké chcenie. A že sú akože nie bad guy, ale práve ten opak. Že sú akože že tí dobrí ľudia a cez tie hodn že to vidíš na tom človeku, že ja si všímam pre mňa nielen podanie ruky, ale aj dynamika tela, akože chôdza, že keď človek ide pomaly, to už vidím, že to už je mimo mňa, že ako viem, že človek, ktorý chodí pomaly, je menej dynamický a do firmy, do nášho ekosystému nie je. Takže tú povahu a samozrejme, ja som bol veľmi autentický od začiatku, že akože ja som zistil, alebo som bol naučený ešte späť tým, že áno, firmy, ako sa hovorí, že akože keď vtáčka lapajú, tak mu pekne spievajú, tak Uh, že mal som tento zlozvyk hovoriť ľuďom, nie že tie veci na pohoroch inak ako sú uh, v tej spoločnosti, a som to troška prikrašľoval A samozrejme som zistil, že veľmi rýchlo, že to nie je dobrá stratégia. Že ako keby... je to často, salesáci majú tendenciu vlastne vyhrať každý obchod, čiže aj keď sa to človeka získa, tak mu rozostávaš, vysnívaš mu to a vlastne potom ho zoberieš vďaka tomu, že ty mu vlastne zase predávaš niečo. Takže chápem, že aj v tom si sa našiel, že si to zvykol robiť. Tak, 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 ale potom uh, veľmi rýchlo som z Preč, ale to bolo, že, že zo dňa na deň že som videl, že akože to nie je dobre. a alebo konkrétne to bola situácia, keď som nahrával jednoho človeka on povedal, že o týždeň dobre, že ale toto je inak, ako si Alex povedal a, a ja akože idem preč, tak som že ok, tak akože už to takto robiť nemôžem, lebo nechcem paliť svoj čas, lebo som nemal veľa, keďže v tých začiatkoch som ešte sem tam išiel a triedil zásilky do skladu alebo a, a, robiť zvozy od zákazníkov, popriť som ešte na nejakú konferenciu, keďže takto to funguje, že ten človek na začiatku toho podnikania že Chief Everything Officer, takže že cez to, že som im začal hovoriť pravdu, čiže keď tu teraz idem sediť, že cez to, že som im začal hovoriť pravdu, že som bol autentický, že som tých ľudí vnímal cestu tú pohodu, cez to chcenie, dával som im robiť testy od galupu a podobne, že aby som vedel, že naozaj ako sú na tom, až po no, rôzne testy, až po disk a tak ďalej, tak ďalej, že to by som to dlho rozoberal. A samozrejme, že práve naopak som ešte hovoril tie veci častokrát horšie, ako sú, že som sa snažil vylákať a keď som videl, že sa nezlakli, tak a viem, že sú akože tí správni. Takže a, na základ tohto sa mi to podarilo. No a u nás je unikátna kultúra, ktorá nejde len odo mňa, od Simony, že my si všetci a, naprieč celým holdingom týkame. Komunikácia je veľmi transparentná na úrovni všetkého. Že ako keby a, u nás nie sú skoro žiadne tajomstvá, keď to tak akože až priťahnem za vlasy, takže v takéto firm, firmnej kultúre sa aj ľahko žije, ľahko sa aj haruje a lebo tí ľudia si týkajú, vedia O všetkom ja zdieľam nielen misiu, ale jednotlivé stratégie nepripevňujem ja, ale tvorím ich s týmami, že akože ja chcem vytvoriť firmu, ktorá bude vedieť žiť sama, ktorá bude dávať príležitosť ľuďom sa posúvať odborne a dávať im kompetencia a slobodu. Takže aj mali podobné príležitosti, ako mám ja. Že takto to u nás funguje a potom z pohľadu skupiny, tak samozrejme tiež do nejaké miery podobne, ale tým, že... Áno, už sme holding, už je to troška iné, tak samozrejme na kľúčové pozície v rámci skupiny, tak hľadáme už ľudí z experience, ktoré majú a že práve naopak, aby nám pohli, pomohli tú firmu dostať do nejakého pomysleného stageu, ktorý máme vysnívaný, čiže tam už na úrovni skupiny do nejakých kľúčových pozícií hľadáme človeka, ktorý je naopak overskill, aby tie skilly, že pôsobil v niečom, čo bolo väčšie ako paketa, aby nám priniesol ten iný pohľad a aby nás troška vedel posunúť a kopnú. téma je zákazník a viem, že ty si veľmi proklientský a páči sa mi, že si niekde povedal, že nie je, že kašľal na konkurenciu a byť fully fokus na zákazníka, ale že skôr toto je pre teba priorita, ako riešiť, čo teraz vyvíja konkurencia a akého majú CEO. A dokonca, jak je veľmi pravda, že občas prídu aj nejakí zákazníci na vaše firemné meetingy alebo na nejaké porady. Lebo keď tu mám brať Igor Ataj, tak on je známy tým, že občas aj nie, že robí mikromanagement, ale je to takého vášen, že otvorí si nejaký Customer Relationship Survey a odpisuje ľuďom aj na Facebooku aj na e-maily a kebyže sám si to čistí z pozície toho majiteľa firmy, že ako to máš ty nastavené. Takto tým, že ja to berem, že to je moja firma a takisto a so Simonou sme mali historicky taký zlozvyk a akože dodnes ho máme v nejakej miere, že stále v nejakom pravidelnom čase si kontrolujeme nielen sociálne siete, ale aj Google recenzie, ale my máme samozrejme už aj dotazníky od zákazníka, akože, že spätnú väzbu hneď po doručení napríklad zásielky, že akože tých zdrojov, kde vieme, že sa môžeme dostať spätnej väzby, a to je jedno už od akého zákazníka, tak máme ich hneď k dispozícii, no a samozrejme si to kontrolujeme, lebo akože je to veľmi veľmi dôležité, lebo niekedy sa môže stať, áno, u nás, dám za to ruku, Dohne sa, to nikdy ani nestane, že máme zodpovedných ľudí a v rámci našej firmnej kultúry a vedia, čo je pre nás dôležité, tak ale nič nie je horšie, že keď zákazný servis je práve ten odrazový mostík, že kde ľudia sa stiažujú, že niečo nie je dobré na tom produkte alebo na tej službe. A pokiaľ zasa tiež a toto oddelenie nemá silné slovo v rámci tej firmy ako také, tak je zle. Že, že, to sa tiež mi páčilo, že keď som pozeral, či počúval podkaz s, z Janom Cifrom, tak tiež povedal, že ako u nich vo websa, fungoval ten helpdesk, tak u nás je to rovnaké. Bez toho, aby som to vedel, alebo ten podcast som počúval nedávno, tak u nás to funguje rovnako a tak to má byť, lebo to je spätná väzba na službu, na a, produkt a ja hovorím, že ideálny počet na zákazníckom centre u nás je nula. Že keď nikto nevolá, tak to funguje ako namazaný stroj, čiže ako keby tá produktivita, kam ja tlačím, toto oddelenie je nula. To je veľmi dôležité a Customer Obsession je pre mňa veľmi dôležité. Akože toto už dávnež zadefinoval a to je jeden z mojich nejakých a, ľudí, ktorých mám veľmi rád z hľadiska biznis, premyšľania je Jeff Bezos, a on to má, že keď si pozrite na Amazon stránke hodnoty, tak toto je hneď jedna z tých kľúčových, že je customer obsession, že keď som to ja aj dávno, dávno komunikoval u nás v rámci firmy, a hľadal som, že slovenský ekvivalent, tak ja som dával, že, že, že to zákazníkom, ale kole, kolega z marketingu hovorí, že ale to je taká negatívna konotácia, moc na to slovo, že dajme tam nejaké iné, hovorím, že negatívna konotácia, že to mne je jedno, že my tú konotáciu musíme zmeniť, lebo tam musí byť také ten púši troška v tom slove, že fakt to musí byť posadnutosť, lebo nič nie je horšie, že keď firma nabere nejaký objem a nabere nejakú veľkosť, tak je aj koluje taký vtip, ktorý už odznel na veľa fórach, že keď je firma nejako veľká, tak už si vystačia bez zákazníka. Je to tak, že ja to vidím na, na, tom trhu, že zrazu sa prestane ako dbať na toho zákazníka a dva, tak sa začne followovať konkurencia a zmysel, že keď si followuje, tak čo robíš? Akože, že, že, len nasleduješ, že také preklad, že len nasleduješ a robíš to, čo robí konkurencia a ešte to robíš o neskôr. Takže akože líder z teba nikdy nebude. Takže to je zlý postup. Jasné, my si monitorujeme konkurenciu, či už priamo alebo nepriamo, ale vôbec ma nezaujíma, čo robí konkurencia. Keď to akože poviem až tak hrubo, že pre mňa je dôležitý ten dlhodobý cieľ, alebo viem, že akože kde ideme, kde je ten prístav a viem, že konkurencia to asi nebude mať rovnako, že rovnaký ten prístav, že bude iný. Dobrý deň, som doktor Svetozár Droba, forenzný psychiatr a poradná časť podcastu Vražedné psyché. Už niekoľkokrát ste nám ukázali, že milujete naše mrazivé krimi-eventy s podcastami Vražedné psyché a Profil zločinu. A to nie je všetko. Jeden príbeh, dve miesta. Poprad a Prešov. Už 23. augusta v Popradskom kine Tatran a 24. augusta v Prešovskom Čiernom Orlovi si užijete mrazivý krimi večer s profilom zločinu Kristýny Kevešovej a vražedným psyché. <lávod> Vstupenky na zapotur.sk Ďakujem.